A v diskusii sa môžete ešte vyjadriť k tomu, čo bude ďalej, alebo čo chcete ešte prijednať, ale myslím si, že všetko je jasné. Ide o to hlavne o tú ubytovnú, preto som vás volal, aby som mal v tejto situácii, v také, akom so skupení sú poslanci a všetci, aby som mal tým jasné a jasné to, že teda budeme mať body schválené a celú tú perspektívu o jednak o majetku obce, ale hlavne o tom, že teda som nechcel, aby sme sa stretávali cez prázdniny, ale musím to, lebo myslím si, že táto vec a tento bod, ktorý tam nie je dôležitý. Ostatné veci nechávam na komisiách a to je dôležité. Takže by som prešiel k bodu číslo 1, to je otvorenie. Potom tam máme bod číslo 2, to je schvaľovanie programu a overenie zápisnice overateľ. Neviem, kto bude. 1, 2, 3. Kto chce byť overovateľ? Zdenka bude overovateľ. Dobre, čiže súhlasíte, aby bola Zdenka Meniartová? Kto je za? 5. Dobre, ďakujem. Je nás prítomných 6. Pán Viktor Plík je ospravedlnený. A aj pán Daniel Pálo je ospravedlnený a ešte jeden chýba. Standa pravdepodobne dojde, uvidíme. Ale je neospravedlnený, to musím povedať, lebo povedal, že príde. Ďalší bod programu, teda súhlasíme s tým, že bude Zdenka Meniartová overovateľka. Ďalší bod, čo by som vás chcel poprosiť, že bude schvaľovanie verejnej obchodnej súťaže prenájom nehnuteľného majetku. Ešte program sme neschválili. Uznesenie číslo 82, obecné zastupiteľstvo obce Záhorská Ves schváluje program zasadnutia. Po prvé otvorenie zasadnutia, po druhé schvaľovanie programu overovateľa zápisnice, po tretie schvaľovanie OBE prenájmu nehnuteľného majetku, po štvrté diskusia, po piate záver. Hlasovanie, kto je za? Dobre, ja by som poprosil Mišku, aby tu mala ona tu sú. Dobre, je to čisté. Dobre, čiže máme ďalší bod a to je schvaľovanie OVS prenájom nehnuteľného majetku. Vy ako viete, mali sme problém s tým, že nevedeli sme sa rozhodnúť, čo budeme s tým, s tou ubytovňou robiť. Nakoniec teda boli tam rôzne návrhy, či už to bolo od poslancov alebo od obyvateľstva. Nakoniec sme teda obdržali žiadosť o prenájom, ktorá prišla dosť, môj názor je včas. A teda prišli sme k tomu, že teda musel som zvolať toto zastupiteľstvo, aby sme to schvaľovali. To znamená, že ja si myslím, že je veľmi rozumné, aby sme neprišli k tomu kroku, že by sme niečo predávali alebo dávali ďalej, ale ostane to v našom majetku a nakoniec, čo vôbec budeme veľký alebo čistý zisk bez roboty. A k tejto myšlienky som vás volal, aj sme to prebrali v pléne poslancov obecného úradu a bolo to uznané ako na komisii za rozumné a preto vlastne sme sa dneska stretli. Takže by som chcel, aby sme sa k tomu, budeme to robiť asi tak, že vyjadrili, aby sme každý jeden z vás to povedali, aby sme to schválili a aby sme išli ďalej potom k tomu diskusiu.
Neviem, či ešte niečo k tomu niekto má. Tak povieme najskôr my a potom asi odberateľia, teda budeme o tom diskutovať. Keďže tu obaj sme videli vaný... Musíme k tomu diskutovať, lebo diskusia a vôbec demokratická snemovňa, musíme o tom diskutovať, či nech sa páči. Takto, lebo obyvateľia nevedia, že sme schvaľovali, lebo oni nevideli to na rozhovesky, takže len tak v skratke poviem, že ide o to, že túto budovu v obchodnoranej súťaži hľadáme niekoho, kto si ju prenajme, teda komu ju my môžeme prenajme. Nie, máme tam žiadnu podmienku účelu, máme tam proste len také štandardné podmienky na nájomcu, plus nejaké minimum teda finančného zisku, ktoré sa vôbec predstavuje. Čiže je to otvorená verejná súťaž, kde sa v podstate každý, kto by mal záujem, môže prihlásiť. Neviem, ja myslím, že tam je ubytovné. No nie je tam. No tu je len minimálna, je to na ubytovacie zariadenie, to je naše, minimálna požadovaná suma, za ktorú sa nemusíme spoločiť. Tým je myslené, že tá ubytovná to bude. Čo bolo tam chce ubytovné? Prosím? Čo bolo tam chce ubytovné? Ale na nich posielenie tam je ten nájom vlastne. To je tá podmienka minimálna nájom, tak? Tak to je chyba, lebo on ten pán chce, aby tam bola ubytovňa. Čiže to by sme mali ešte dohlasovať, pretože tá ubytovňa tam musí byť. A prečo nám nie je jedno, čo tam bude mať? Či tam bude ubytovňa, či tam bude on bývať s rodinou? Čo nám bude jedno? Je na platie to. Neviem, či to je vy ste poslanci. Za mňa to nakupujem. Je to súťaž, ak teda viac ten pôjde, tak to sa v podstate je. Je to súťaž, my naozaj tu nešijeme niečo niekomu na mieru, tak... Dobre, mne je to jedno úplne, nikto nikomu už nešije, mne je to úplne jedno. Ja som za to, aby tam bolo samozrejme len to, čo on chce, lebo z toho vyplýva, že tam je ubytovne, ale keby myslíte, že to je diskriminačné a čo nie, je tam úplne jedno. Keď tam chcel robiť nejaké obchodné služby od Mičovský, potreboval súhlas obce, takže by sa prišiel za nami. Veď tam bude to vypísané a uvidíme, kto sa prihlási. Pani Mišperníková. Ja by som sa chcela spýtať, lebo to teda nebolo nikde povedané, že prečo vlastne tam nebudú tie nízkonákladové sociálne byty, ako bol návrh sociálnej komisie a niektorých poslancov. To by to fakt zaujímalo, pretože obec na plný šalón žiadosti o byt a byty sa tu na nejaký spôsob nezriadili a toto bol spôsob, ako sme mohli získať aspoň dva byty, síce nízkonákladové, ale za relatívne malý peniaz a mohli sme vyriešiť aspoň dve žiadosti o byt. Prečo sa to teda nebude realizovať? Ja by som to chcela fakt vedieť. Chcela by som vedieť, prečo nie je dostatočná vôľa. Dobre, takže to je otázka pani Mišperníkovej. My tu riešime teraz bod číslo 3 alebo 2, to je tá ubytovňa, áno? 3. Áno, tak tam o tom ubytovňa sa bavíme. Dobre, stám to, čau. Ako tam poškej je v téme, ja veľmi nemám na ňu, ako odpovedám, pretože ja som teda bolo za tie byty, ale ak sme dvaja, alebo mám svojom dvaja, ktorí to chcú, tak do roku po 9 je to bez šance. Rovnako tu musí byť nejaká bola starostovce, ktorý by to chcelo mohol stragovať a tá bola to proste nikto. Hej, to by vám teda zaujímalo, hej, lebo ako otázka, ako kapitán každého poslanca zvlášť. Dobre, však nech sa vyjadri, áno. Čiže na otázku pani Miškerníkovej, nech sa pani poslanci a poslanky nevyjadri, nech sa páči. Ja som bol za nízko nákladové byty tiež, takže ja... Tam od názor nepoznám, pretože niekoho na komisie, neviem, čo si o tom myslí. Prečo tam nechceš byty, to je veľmi zná otázka. Prečo? Prečo nechceme byty v ubytovni? Lebo takto to máme bez rebote, bez nákladu. Bolo by to tam zložité vybudovať. Tá budova je... Stálo by to zase financí, ten nám vybudovať. Tá budova je veľmi neprakticky riešená. Není tam prístup do pivnice, není prístup na povalu. Pán, ktorý si to chce prenajať, je si to vedomý týchto všetkých rizík, čo tam sú.
so všetkým musí súhlasiť majiteľ prihlady k pozemkom, to je pán Rybovič, ktorý vlastní druhú polovicu domu, ktoré sú prepojené veľmi divne, ešte odkedy sa to stávalo, zkrátka asi tá polovica bola niekedy vyvlastnená po vojne, tak nejak neprakticky a nezmyselne. Boli tam celé roky potraviny a obec to zdedila tak, jak to je. Takže není jednoduché to tam poopravovať a spraviť tam byt. Bola by to dosť veľká investícia, ktorá by sa pri sociálnych bytoch v živote nikdy nevrátila. Dobre, pán Daniel povedal, pán Nechal. Prečo to povedal za mňa? Pán Menhardt. Ja som povedal, že to sa nikto na to dovedli. Pani Menhardtová. Ja som povedal moje stanovisko, poznajú vyvedenie. Ja som bola zabitý, ale nebolo o tom rovnitiem, lebo viem, že proste dvaja proti si... Jaké byty? My sme sa iba o tom diskusii bavili, my sme nie neschvalovali. Nie, to je otázka. To je diskusia, nič neschvalujem, tam myšlenka je. Ale ešte, nech sa páči. Ja som tiež zaspomenul za tú kutomu, pán Seracen vyjadil, všetky prerábky bude financovať fond, to je jedna vec, a druhá vec, fond má svojho vlastného správcu a udržbára, takže nám vyšiel čiste, len čistý disk z toho prenajmu a nemusel by to zastávať, že keby sa niečo pokazilo, čo už pri týchto prenajmu týchto by ostalo všetko úplne na nás. Takže to sa mi dozdali rovnejšie. Lenka? Tak ja by som určite zohlasila na tie byty. Keď sa to nedá, tak sa nedá. No, ono by sa dalo pýtať. Dobre, doplňujúca otázka. Hovoríte teda, že pán Rybovič má tam obmedzené prístupy, ale viem, že teda chcel odkúpiť, to sa riešilo. A prečo sa teda neurobil protinávrh a prečo sa odkúpila tá časť pána Rybovича a bol by aj pozemok, aj prístup všade a mohol by sa riešiť. Aby fakt zaujímalo, prečo obec neurobila žiadnu iniciatívu preto, aby tento problém bol riešený. Kedy sa naposledy stavali sociálne byty v obci. To je hodne dávno. A ja sa pýtam, dobre, bola urobená riadna ponuka pánovi Rybovičovi. Čiže keď on povie, že on to nechce predať. Nie, ja sa pýtam ešte, bola urobená oficiálna ponuka. Nie, on sa jasne vyjadril, že to nechce predať. Nie, on si to chce nechať. Naopak, on chce kúpiť tú druhú ponuku. To viem. Dobre. Sa im chce na stavbu presťahovať a chce tu žiť. Dobre, dostali ste teda ponuku od nejakého iného pána, že teda si to chce prenajať, asi teda ubytovinu, pokiaľ by bola už podaná žiadosť o prenajom turistickej ubytoviny od miestneho občana. Ako mi to špádi, prosím vás pekne? Prečo sa rieši mimoriadnym zasadnutím žiadosť nejakého pána, ktorý nie je obec z obce a prečo teda sa nerieši, že miestny obyvateľ si chcel prenajať tú turistickú ubytovinu? Prečo sa kvôli tomu nezvolalo mimoriadne zasadnutie? Preto sa zvolalo mimoriadne zasadnutie, lebo bola zvolaná predtým a jednoducho sme sa dohodli, že dneska budeme zasadať k tomu, aby sme sa dohodli, alebo teda, lebo ja to nemôžem podpísať sám prenájom, respektíve dlhodobý prenájom bytovne a preto, aby to poslanci schválili nadpolovičnou väčšinou prítomných. To znamená, že jednoducho jedine tento dôvod, aby som ja mal, respektíve obec, aby mal oficiálny doklad o tom, že súhlasia poslanci s tým, aby sa to prenajalo ako ubytovňa, respektíve prenájom, to je všetko. No, rozumiem, ale ja som sa pýtala najčšie. Ja som sa pýtala, prečo sa neprednávala na obecnom zastupiteľstve žiadosť miestného občana, budem konkrétna pána Biháriho, ktorý si podal žiadosť o prenájom tejto tu ubytovne bývalej. No, pretože to poslanci podľa mojich informácií doteraz neschválili. Ani to nebude schválené. Prečo? Máte ešte nejaké otázky? Prečo nebude schválená žiadosť pána Biháriho a prečo sa tu zasadá ubytovne? Pretože máme prenájom ubytovne nové. Ale on si chcel prenajať objekt. Není obci úplne jedno, že... Ja si myslím, že verejná obchodná súťaž jasne povie, že keď tam bude vyvesená verejná obchodná súťaž, teraz, dneska, to znamená, že to schválime, lebo štyria sú za, tak tým pádom pán Bihari sa môže prihlásiť a bude platiť. Áno,
dobre. 500 alebo viacej. Pýtam sa tretí raz, prečo sa neprejednávala žiadosť pána Piháriho, ktorá bola teda časovo podstatne skôr ako žiadosť tohto pána podnikateľa, prečo sa neprejednávala vôbec, pokiaľ je vyznáme verejné rozhodnenie, prečo sa kvôli žiadosti iného pána bola vám uvoriadne zaujímavé? Neprejednávala sa verejne, pretože nikto z mojich kolegov to prejednávať nechcel, lebo on mal za hoci bola napätá a nikto nemal tie gule tu povedať, že tie byty nechceme dať. To je úprimne, ale dohodli sme sa minimálne na tom, že obec mu nejakým spôsobom odpovie a pán Bihárny hlásil predvčerom, že on žiadnu odpoveď oficiálne nedostal. Tak asi ostane. Ja si myslím, že je to objektívne. Toto je aj demokratické, dostaneme obchodnú súťaž, ktorá bude verejná a jednoducho pán Bývarý, keď má záujem, tak sa prihlási. Ale pán Bývarý má záujem. Ja rozumiem tomu, čo pani Miškevníková hovorí, že nie je to od nás svojby prístup, že na jednu žiadosť vôbec nereagujeme a na druhú si zvoláme zastupiteľstvo. Toto beriem ako kritiku a áno, je to chyba, a tak by sme to robiť nemali. Keď už tak, tak potom teda musíme verejne prorokovať každú žiadosť, tak to bolo fair play. Ale pretože nikto nechce nahlas tú predlobu povedať, že nedám, tak to sa takto vlastne nemôže. Čo? Ja však bývali o žiadosti bola, my sme povedali, že sme to oddialovali, sme tam dali vyjadrenie, že nebudeme to jednať a tak budeme ste robiť sociálne. Áno, že sociálne byty z toho nebudú, ale dohodli sme sa, jaká žiadosť. Pán Bihárny si pokiaľ im podal žiadosť, som prenájať objekt. Čiže žiadne sociálne byty tam nebudú. Pán Bihárny si chcel prenajať objekt. No, áno, ale my sme sa k tomu oficiálne nejako nevyjadrili, rozumieš? No, nerozumiem, pretože my sme sa jednoznačne povedali, že sociálne byty tam nebudú a to je všetko. Pán Bihárny si chcel prenajať objekt, pán starosta. A nedostal odpoveď na túto svoju žiadosť. No tak dostanem. Ale my tu teraz máme žiadosť na ubytovnú. Prečo sa neuprednostil, prečo sa neprejednala žiadosť obyvateľa, ktorá časovo predchádzala žiadosti pána podnikateľa, ktorý tam chce mať ubytovňu, tá sa vôbec neprejednala. Keby som sa nespýtala, tak pravdepodobne nedostane vôbec žiadnu odpoveď, neviem, nebudem ešte do budúcnosti. Ale kvôli podnikateľovi... Je pravda, že už sme prešli 30 dní, ako mali sme môžu odpovedať ako obec. Tak. Dobre, budeme tu hľadať podmienky alebo nejaké veci, ktoré idú o to, aby sme neodsúhlasili respektíve to, aby sme chceli z toho mať nejaké peniaze, aby sme konečne, aby ste aj vy, ako poslanci niektorí, ktorí, aby ste niečo priniesli do tohoto rozpočtu, nielen stále kecia, rozpravy a stále podnety na problém, aby ste priniesli aj nejaké peniaze. Ale však aj pán zatiaľ ste nedonesli nič a jednoducho je tu 500 eur a nič ste nedoniesli. Ja vás žiadam o to, aby ste trošku aj pomohli tomuto. Áno, poslovujem aj vás, aj teba, Zdenka, aby ste nám pomohli. Aby ste nám pomohli, čo ste všetko mrhali a jednoducho ja vás žiadam o to, aby ste nám pomohli v tom, že teda 500 eur, ja si myslím, že to je nízka cena, a že teda aby ste nám pomohli v tom. A ja si myslím, že ten pán, alebo ja ho toho človeka nepoznám, prvýkrát sme ho videli všetci na našej komisii, a chcem vás o to poprosiť, aby ste to podporili. Keď to nepodporíte, ja som vás preto zvolal, aby ste to odsúhlasili, to je všetko. Dobre, môžem? Dobre, čiže ak nemáte niečo k tomu, no, tak by som vás poprosil, aby ste hlasovali. A to je schvaľovanie obchodnej verejnej súťaže prenájom nehnuteľného majetku v zmysle tohoto uznesenia. Môžem len do záznamu uvieť, že toto je ťažká diskriminácia. Veľmi ťažká, to máte pravdu, pani Šterníková. Áno, je. Veľmi ťažká, ja som plne stojím za vami. Dobre. To znamená, že obecné zastupiteľstvo... A ešte takto teda spýtať, keď ste videli toho pána, ktorý nás na tej komisii, ako to, že teda uviedol, že už si objekt bol prezrieť? Kto ho tam pustil na základe toho? Takto, my sme ale vážení. My sme ešte neschválili, tam sú len číslo, nie sú. Máš ich? To je...
A kto robí aké úpravy teraz na ubytovni? Uznesenie číslo 82 je prvé. Čiže schváluje program zasadnutia. To bola 82, no? Myšli. Potom bude 83. Obecné zastupiteľstvo obce schváluje overovateľa zápisnice. Kto to bol? To bol Zdenka. Potom bolo 84. Čiže obecné zastupiteľstvo obce schvaľuje podmienky obchodná verejná súťaž pre nájom nehnuteľnosť. Číslo, áno. Kto je za? Pre nájom. 1, 2, 3, 4, 5. Kto je proti? Nikto sa nezdržal, čiže 5, 2. Neprítomný 2, to je 3 a 2. Uznesenie číslo 85. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje komisiu na vyhodnotenie ponúk. Tam ide o to, predtým, než teda to schválime alebo neschválime, bolo by dobre, aby sme urobili minimálne trojčlennú komisiu z poslancov, ktorí by boli, ja som navrhoval komisiu už, jak sa dohodnete, aby sme mali tam jednu komisiu, ktorá by teda schválila po 10 dňoch, že by sa tam teda, keď prídu tie papiere, aby sa to vyhodnotilo. Navrhujete niekoho vy? Ja by som chcel, aby tam bol predseda, aby tam bol, v podstate je to stavebná komisia plus niekto z tej sociálnej komisie. Teda. Čiže by som navrhoval, aby tam bola predseda, šéf by bol stavebná komisia, to je pán Polák. No, aby tam teda bol aj pán Borich z kultúrno-športové, pretože poznám ten celú tú sieť sociálnu aj obyvateľov a... Ale by som potom poprosil, aby to by umotenie, alebo to by nešlo, aby to nejaké takto bývalo. Malo by to byť 15. 15. 8. a čas ešte... 15. 12. áno? Ne, komisiu takto. Vyhodnotenie je do 14. do 12.00 a potom by bolo 15. komisia. Čiže prihlášky by chodili do 15. do 14. 12.00 a 15. by bola komisia. Čiže stavebné komisie by bol Polák, pán Korich a kto má ešte záujem byť tej komisii? Pani Meniátová, pán Meniát. Ja prvom ja nie prinášam peniaze, ani už nejaký záujem. Ja tam môžem ísť, ale nie 15. 16. Čiže nemôže? Ja. Lenka? Kto? Ja. Pán Daniel. Dobre. Čiže... Ja som chcel upozorniť na jeden zákon, ale tady s majetkom obcí. To musí byť zverejnené na 15 dní. A 3/5 väčšina poslancov súhlasí s prenajmom majetku. 3/5 deviatich, to má kalkulačku? 6. Ja upozorňujem, že je to prenájom a nie to predaj. Čiže my sme sa aj so Zdenkou rozprávali, ona mi povedala, že je tam jednoznačne 5, nie 6, čiže pán poslanec, neviem, na ako to riešite doma, ale ako takto vám to oznamuje. Zdenka, tak sme sa dohodli, hej? My sme sa dohodli na viacerých veciach, ktoré som ti práve spravil, bola presne opak, hovorí tu, ako sa správaš, Boris, a ja by som... Ako sa dohodneme?
Vy ste povedali, všetci na komisii, tuto je 1, 2, 3, 5, 6 členovia ste, že budete za to, že sa to prenajme ten priestor, ktorý to nie tak. Tuto sú ďalší členovia. A vy dneska rozprávate úplne čo iné, takže ja... Ja som sa prišla s tým, že som... Ale to nie je moja vec, to je vaša vec. Nie, to je jedno, Igor. Nie, to je jedno. A prínos na verejnosti a predsa mňu začneš osočovať, že nie sme žiadnym prínosom, že nič nerobíme a nič... To som ale, to sme sa nedohodli na komisii, to vám hovorím teraz, pretože ja by som vás žiadal, nielen vás, to nie vaše, všetkých občanov, aj všetkých poslancov, aby ste aj niečo donesli do kasy, nielen vyprávali a zbíhali ruky a stále rozprávali iba proti. To je všetko. Tak chod, dojdeme sa pozrieť, koľko sa peniaze prinesli do kasy. Nemáš záhodný cintorín, ktorý ľudia chvália? Toto sa hovorí. Nie, je zarastený, není utraný, je to, ide to do ja som aj zvenke volal, aby ste to konečne dali. Včera o 6 je to urobené na Facebooku, dobre, sú fotky, je to krásne. Ja sa to musím upozorňovať, je to, to není môj. Koľko si sa venoval odpadu? Prosím vás, teraz ešte raz, máme tu ubytovňu, potom bude diskusia. Kto ešte má k tomu niečo k tej ubytovni? 15 dní by to malo byť, kde sa nás spočítaj. 15 dní. Spočítaj si, dnes. No tak to bude 16-17, áno? Ale bude to dodržané v zmysle zákona, odsúhlasím. A to teraz bolo prínos obeňať, alebo rýpanie zase? Prosím? To, že ťa upozorňujem. Ježišmaj, sa chce tu zvládneť za také oné. Na čo? O čo chceť meniať a stále? Si uvedom, čo si tu práve povedal. Čo som povedal? Som vám povedal a nepovedal som meniať, si pamätajte, že jednoducho dajte niečo do kasy. Nelen stále rýpať, kontrolovať, robiť a nič ste ešte nepriniesli. Nič, ani korunu. Ani korunu ste nedonesli. To je všetko. A ja teraz nehovorím Menhardová. Ja som sa nechal opýtal, kto ty myslíš. Povedal si, že nás. Čože? Povedal, že aj vás. Áno. Tak, povedal. Takže dobre. A čo ja vám som povedal? Vy ste povedali, kde sa... Toľko vecí a blbostí, ktoré ste tu narobili v tom, v tej obsahy. Dobre? Čiže už toho stačilo. Máme tu ubytovnú. Dobre? Dáme vyhodnotenie 16.8. To je streda. Lebo nikto vám to nepovie. A konečne už sa to povedalo. Hej? Lebo všetci si, stále si myslíte, že iba vy tu existujete, ale tá obec, pozrite sa, kto tu je, však sú 1, 2, 3, 4, 5, 6 ľudí, tu je 6 ľudí. No. Ale zastupujú všetko, prvšie, aj keď tu nie sú. Prosím, to ja nám prestávam. Čo ty chceš povedať, že tu je 6 ľudí? Sa nehávodíš, prosím, ja tu vôbec povedať. Dobre, čiže máme teraz prakticky... Komisia, obecné zastupiteľstvo schvaľuje komisiu na vyhodnotenie ponúk. Polák, Korých a Daniel, áno? Dobre? Kto je za? Piati. Kto je proti? Dvaja, nikto sa nezdržal, dvaja neprítomní. Dobre, ďalším bodom je diskusia, respektíve chcel by som vás poprosiť, aby sme... Aby som nemusel znovu zvolávať zastupiteľstvo. Ja som sa dohodol s pani Adamkovou, že kvôli tomuto by sme schválili uznesenie, ktoré by som mohol potom samozrejme v prípade, že by tam boli iné ponuky a podobne, alebo vyhodnotila by to tá komisia, že by som teda podpísal zmluvu, ktorú dovtedy dostanete, obdržíte všetci. Rozhodneme sa, aby ste dostali, aby som ja mohol potom podpísať, aby sme kvôli tomu nemuseli zvolávať zastupiteľstvo ešte v auguste. To znamená, preto sme pripravili ešte jedno uznesenie a to uznesenie znie, to je 80
6. Že obecné zastupiteľstvo obce Záhorská Ves oprávňuje starostu obce Záhorská Ves na podpísanie zmluvy o prenájme nehnuteľného majetku s výťazom. Tá komisia, čo to vyhodnotí, OVS, ktorého vyberie komisia na vyhodnotenie OVS. Súhlasíte s tým? Proste už to nehnutí a všetko. Kto je za? 5 ľudí. Kto je proti? 2 a 2 sa zdržali. Dobre. 2 sa zdržali. Prosím vás, teraz by som toto v podstate pre tento zmysel, aby sme to mali zastrešené, aj keď sme sa dohodli ináč na rade a všetci ste boli za to, že to tak bude. Takže takto to nájde si každý samozrejme. Tieto výhovorky, ale v konečnom dôsledku je to pre obec, si myslím, že zatiaľ výhodné. Uvidíme, možno niekto bude taký, ktorý dá lepšie ponuky. Verím, že to bude. No a by som otvoril týmto pádom diskusiu, nech sa páči. Nemáte nikto do diskusie, aby som pokračoval a v tom bude, že by som vám poďakoval, že ste prišli na zastupiteľstvo. Ako to vyslačil občan, či ako? Čo? Ja sa hlásim, pán Ja vy sa hlásite, pardon, ja som myslel, že už ste sa dohlásili. Ešte ma videli, nech sa páči. Dobre, chcela by som sa spýtať na takúto vec. Prečo stále nie je doriešený prenájom bývalého mesiarstva? To už je 3 mesiace. Toto sa teraz rieši ďalší prenájom, zvoláva sa kvôli tomu mimoriadne schôdza, mimoriadne zasadnutie, pardon. Prečo stále za 3 mesiace nie je doriešený prenájom bývalého mesiarstva pre komunitné centrum? V čom je problém? Ďalej. Pán starosta, to, že ignorujete moje otázky... Ešte ďalej, lebo ja vám idem odpovedať, ja neviem, nie, to ste mi urobili minulé, že ste povedali, pýtajte sa ďalej a nedostala som odpovede doteraz. Ešte máte nejaké otázky? Áno, ja mám ešte veľa otázky. Ďalej. OK. Prečo boli niektorí záujemcovia o prenájom tejto konkrétnej turistickej bývalej ubytovne uprednostňovali? Prečo ten pán, kvôli ktorému tu teraz sedíme, mimoriadne, a už bol na vliadke ubytovne. Kto ho tam pustil, na základe čoho? Ďalej. Ak bude znova ubytovňa, ako sa bude riešiť na ubytovanie? Ako sa riešiť na ubytovania v Moravia Parku? Ubytovňa v Moravia Parku. Majú do zákona posielať každý šedok výkady a platiť daň. Poslali za tento rok? Ďalej. Mali ste tu na dotaz, že prečo nikto nedoniesie peniaze. V čom by boli peniaze pána Vyhajerieho horšie ako pána podnikateľa? To by ma tak zaujímalo. Prečo stále bojujete za toho Vyhajerieho? Lebo ja bojujem za prvom. Nejaké druhé men. Pani Mišnierníková už 3 mesiace vyprávať iba Bihari. No lebo iba on si dal žiadosť. Dobre, ďalej. Ešte máte niečo? Áno, má. Ďalej. Zaujímalo by ma, prečo ste pán starosta od 15. oktobra minulého roku ani raz nezavolali firmu OZ pomoc psíkom na odchyt psov v obci. Dobre, ďalej. Prečo voláte pani Šerievu na odchyt psov? Ďalej. Kedy dostanem odpovedi na tieto otázky, ktoré sú tu teraz? Teraz, pani Vyhajerová. Mišperníková. Nájom prišiel, bolo čisté 500 eur, oficiálne nikto nedal žiadne peniaze, nikto, teraz tu máme čistú robotu. Ja si myslím, že pre občanov je to veľmi výhodné, pre obec to je môj názor, preto ja mám to právo, keď budete vy starostka, si zvolávajte, alebo tuto pán Meniar zastupiteľstvo, ako chcete. Druhá vec je, ja sa chovám tak, ako vy. Druhá vec je tá, že, je tá, že diskriminácia, čo sa týka diskriminácie, hej, tu žiadna diskriminácia není, ani ju nikto nevidí. A tieto ponuky, ktoré boli, došli a práve preto robíme obchodnú verejnú súťaž a každý sa môže prihlásiť. Čo sa týka toho, že pán Bihari, to je podobne odpoveď na číslo
otázku 2, čo sa týka psov. Pani Šériová, hej, neviete celé okolnosti, ako boli. Dobre, to sa pýtam. My to riešime a ja si myslím, že... Pardon, počkaj, bude to veľmi skoro vyriešené, čo sa týka psov, pretože 400-500 eur si myslím, že pre obec je veľmi, veľmi dôležitá finančná ťarcha, ktorú kvôli jednému psovi, ktorému už trval po 18.30, keď vám niekto zavolá, aby prišiel výjazd z odtiaľ, odtiaľ chodí, ktorými máme tú zmluvu, pretože tú zmluvu má každá obec, tak je to dosť finančne náročné. Čiže to sú odpovedené. Je to to, toto je téma, ktorú som nechávala na september, lebo je to teda veľká téma. A po diskusii aj s poslancom Polákom musím povedať, že ideme tu zase trošku akýmsi čudným smerom. A poslala som, aby sme sa vrátili k normálnym riešeniam. Lebo ja viem, ako chceš oficiálne... Počkaj, to bola tvoja odpovedť, Zdenka, pani Miškerníková, lebo mi sa zdá, že vy ste ako obidve sa ma to pýtate. No, ja som sa o tom chcela v septembrí, ja som to chcela nechať sa zložiť tak, že... No, že si to v septembrí povedeme, lebo aj táto zmluva je iba na jeden rok, čiže ak by mali... Jasne, a tak ďalej. A môžeme aj riešenie, ktoré je proste schodné pre všetkých, ktoré je priateľné pre tie psy. V prvom rade to musí byť prijaté cez pre rozpočet, ktorý máme a ktorý sme schválili, čiže aby ste vedeli, že ten pes, ktorého keď oni urobia výjazd, urobia očkovanie, urobia čipovanie alebo očipovanie alebo skontrolovanie a celé to na 7 dní minimálne, aby tam bol ten pes a čo to bude všetko stáť, aby ste vedeli, že to nie je jednoduché. My to vieme, Boris, ale to každá obec vy to viete, bude, ale žiadna obec to nerobí a žiadna obec nemá, máme to ako aj druhé obce, 4 roky sme tú zmluvu nemali, teraz som ju konečne podpísal za 85 eur na rok, aby sme ju konečne mali. A keď ma chcete chytať, tak ma chytajte, dobre? Ale chytáte ma, vyloženie ma chytáte, aby sme sa bavili otvorene, lebo vyloženie to je chytačka. To je chytačka. Na chytačka je na tom, že my tu máme ľudí, o ktorých sa nemá to postarať. A jednoducho my sa tu bavíme o psoch. Že sa nehambíte. No nehambíme. Dobre, ja sa za to hambím a treba, aby sme našli konečne spôsob, ako to budeme normálne robiť. Ja si myslím, hej, že to je ale môj názor, nehovorím, že vy keď to chcete a chcete mi odsúhlasiť, to dneska nebudeme riešiť, to je bod Zdenka programu. No, ja som o tom nebrý. Dajte si to na september kľudne a keď vy mi schválite do rozpočtu, že každý výjazd bude minimálne 300 eurový náklad za psa, hej, tak potom sa bavme. Bože, tie náklady sú to, bože, dobre, pani občianka, dobre, hej. Čo ty na to, Zdenka? Dobre, ešte raz... Že s tým si jednoducho mal počítať? Čím? Do rozpočtu. Čím? Ja nerozumiem toho, prečo obecný úraz... Prečo by som s tým počítal, keď doteraz to nebolo? Je to náklady, ktoré ste vy, noví poslanci, priniesli... Ale bola, ty a Igor ste doniesli... Neboli sme tu, boli s pamätaj, tak to bolo pred rokom, kde sme boli pred rokom? My sme neschvalovali. To sa neschvalovali. My noví poslanci sme to neschvalovali. Neviem, musíme to pozrieť. Ja si myslím, že... Tak niečo tvrdíš. Počkaj, ja tvrdím to, že vy chcete, aby sa tí psi riešili. Áno. No. To je tie obetlia, ktorý bol niekedy napadnutý psom, ktorý sa boja dneska pustiť von kolicom. Kvôli psom? K tomu ešte ja prídem kvôli psom a čo sa budú nerozhodne? Ja si chcem prieť o tom. No dobre, čiže... Ale nie, naozinkovi, ja myslím, že to je tým... Ja by som ťa vzinká v rámci diskusie, máme diskusie, áno? Áno. V rámci diskusie by som ešte chcel ťa poprosiť jednu vec. Ty si predsedkyňa komisie, áno? Oceňa na kvôli. Sociálne. To vieš. Včera, aj pred dvomi dňami, riešim v noci, riešim mladistvých, ktorí chodia po obci, požrali od 10. do 4. Policajtov som volal, jednoducho treba to riešiť, máte komisiu, ja by som ťa poprosil aj predsedkyňu. Boli sociálna komisia nemá ako riešiť, že v noci mladiství... Ešte raz by som ťa poprosil, aby si to riešila.
a aby si požiadala aj ty, nielen ja, ale aby si požiadala o pomoc príslušný zbor, policajný zbor, nielen, lebo starosta stále robí, mi to prípada, jak... Posledný bol výbor vypovedať niečo, kde minulý týždeň, ja nechci sám. Čiže iba ja to riešim stále, nie, je tu mladiství, ktorý to je tak, a jednoducho včera už znovu sa to vracia do rokov, kedy to bolo tu, hrajú pri námestí pôvodne, teraz to bolo najhoršie, tu ich niektorí občania vyháňajú pri pošte a stále sa to už kumuluje a je toho veľmi veľa, vážení. Toto by sme mali riešiť a nie takéto veci, ktoré... si sú do zákona a riešiť ich musíme, hej? Dobre, čiže ja by som vás poprosil o to, aby sme riešili mladistvých, ktorí fakt a večierku, pretože tá večierka je v neuveriteľnom bordeli, predáva sa tam alkohol mladistvím, mladiství chodia po obci, je to až neúnosné, je to až neúnosné a už sa to tak prefrčalo, že teraz nás čaká druhý mesiac letný a keď to necháme tak len ako poslanci, že by sme sa k týmto vážnym veciam mali zaoberať, tak jednoducho sa vás pýtam, či nie sú dôležitejšie veci než psi. Všetko je rovnako dôležité. Ja sa pýtam všetkých poslancov. Takže ja by som vám chcel toto dať do pozornosti, pretože už to je vážna vec, ktorú riešime. Fakt, že 158 sme volali, nabádam občanov, ktorí to riešia. Jednoducho včera okolo sme boli vonku, policajti prešli, oni sa nezastavili pri škole, ani sa nezastavili tuto pri, jak sa ide na vstupavu, len prešli, ale boli tu. Hej? A neriešili absolútne nič. Dobre, ale čo ich čiže, neriešili? Čiže, páni poslanci, ja by som vás... Ja si prosím, že mladistvé môžu. Alkohol do 18 rokov. A na fúka, hej, chápeš, ale pokiaľ nás vidia vonku. Musia ho chytiť. Pokiaľ nás vidia vonku. Musia ho chytiť. Ale pokiaľ policia prejde okolo, ani im nedá fúka, to je bolo problém. Vieš, ja by som mohla teda dokáť, aby sa aj pred každým osobom chytalo. Ja som za to, aby sa alkohol odstraňoval z našich životov. Ale že ja neviem, ako je to u policie. Či naozaj môžu tak na ulici bez ničom, že budú takým osobom podávali minulé, ako mali s tým, ako vážený, mne chodí z Bratislavy občana alebo mladiství, ktorý je nafúkal v Bratislave pri Tomakom, alebo na tej adrese, je občan Záhorskej vsi, mne chodí, aby sme ho riešili. A túto neriešime nič. No nie, ale... Dobre, fúkať nemôžeme dať, musíme fúkať policia, keď policia príde okolo a nedá mu fúkať, tak boli som s tým ja. Ešte raz, ja si myslím, že tá preventíva, na čo máme preventíva? Na čo máme sociálnu komisiu? Na čo máme sociálnu komisiu? Ja sa nedomím s vami o tom, že vy mu máte dávať fúkať. Ale ja viem, že ty si v tej komisii predsedkyňu máme tu. Vy ste sa dali do tých funkcií, ja to nebudem sám robiť. Ja vás prosím o to, aby sme to riešili spolu. Ale povedz, čo robíš a môžeme sa o tom rozprávať, že v čom mám pomôcť, lebo... V tom, čo tam hovorím. Ja v tom, že tak nikdy sa im nalievať hlavistým. OK, čiže ak vieme, že nejaký podnikateľ nalieva, tak musíme ešte toho podnikateľa. Druhá vec je, že oni potrebujú trávenie voľného času. Čiže my sa musíme zmeniť s tým, že niekde sedieť budú, hej? Tým, že nie sa len odnieka presúvame, oni sa neschovajú pod zem. Oni niekde musia existovať. Prečo tvoje deti o 10. sú doma? Prečo sú Lenkine deti? Prečo sú naše deti doma o 10? Prečo druhé deti nie sú doma? Prečo? Prečo všetky ostatné lietajú do 4. rána vonku? Ale ja som tiež... Ale práve preto, že by tu malo byť komunitné centrum. A ja sa pýtam znova, prečo teda ešte stále nie je donesený ten návod? Ja vás vyhovali. Ja som nedostala odpoveď, pán Zanovská. Lenka, ty si myslí, je to komunitné centrum, tomu pomôže? Áno. Tak aký si myslíš, že som čoho tu myslím, že pomôžeme? Áno. Romov tu je dosť, tak by to malo byť niečo pre nich. Ale komunitné centrum má nejak dobro, ne? Nie, ale tak sa zamyslíme nad tým, že čo tí mladí... Komunitná záhrada, Peter, prečo? Prečo to robíš? Už ti to bolo vysvetlené. Na čo to bolo dobré teraz? Už sme ti vysvetlovali rozdiel medzi komunitným centrom a komunitnou záhradou, tým, čo robíme a čo môžeme, tak prečo? Nie, takýto budú ťa cvičiť.
Kam majú byty? Čo je na tom zle, že by to... Pani Trstenská, vy to komunitné centrum máte, fungujete tam? Ešte raz, pán starosta. To je záhrada. Komunitné centrum a komunitná záhrada. Ja? My sme chceli robiť voľnočas a chceme robiť voľnočasové veci, typu doučovanie po škole a podobné ale veci. Ale spolu to spadá všetko, čo môžeme. Zatiaľ, čo komunitné centrum rieši so sociálnym pracovníkom, s človekom, ktorý je na to školený, presne takéto problémy. To nie je niečo, čo môžete vyriešiť vy. To dokonca nie je ani niečo, čo môže vyriešiť pedagog. Na toto existuje funkcia, ktorá sa volá sociálny pedagog. Táto škola by potrebovala rozšíriť nielen špeciálnych pedagógov, sociálnych pedagógov. Sociálny pedagóg je pedagóg, ktorý môže ísť aj do rodiny a robiť osvetu v rodine. Ak dieťa nemá doma bezpečný priestor, nemá kde spať, nemá vlastnú posteľ, samozrejme, že bude vonku a nebude v prostredí, kde ho, nedaj Bože, týrajú, alebo sa necíti dobre. Toto to rozprávajte. Ja to hovorím vám, lebo vy ste starosta obce a máte veľký vplyv aj na školu. Rozprávajte to ním. Ja som tieto prednášky už všade absolvoval. Ale kto z nich je sociálny pedagóg? Kto z nich môže ísť do rodiny? Nikto. Nikto. To, že máte, že ste v nejakej komisii, vás neoprávňuje na nič. To musí byť školený človek, ktorý pozná postupy, vie odporučiť presne pomoc. Dobre, však na tom robíme. Presne tak. A na toto komunitné centrum, kde je človek, ktorý má na to školu a dokáže tieto veci robiť systematicky. To nie je hranica v záhrade, čo chcem robiť my a doučovanie angličského jazyka a robenie domácich úloh. To sú dve veľmi rozdielne veci, dva veľké rozdielne problémy v vlastnej strane. Dobre, pani Miškerníková. Stále som mi dostala teda odpoveď na to, čo je problém, aby teda bolo konečne dotiahnutý predajom toho bývalého mesiaca, ťahá sa to 3 mesiace a je dosť možné, že komunitné centrum príde o financie, lebo sa nestihne termín. Hej, toto by ma fakt zaujímalo. Ďalej som vydostala odpoveď na otázku, prečo sú niektorí záujemcovia o tú turistickú ubytovňu uprednostňovaní, lebo pokiaľ viem, tak ten pár, kvôli ktorému tu sedíme, už bol na obliadke objektu, chcela by som vidieť, kto ho tam pustil a na základe čoho. Dobre. A ešte by som chcela tretiu otázku teda zodpovedať, aký je rozdiel medzi peniazmi pána Biháriho a pána podnikateľa, keď teda vyklikujete, že doneste peniaze. Pán Bihári mi prečo tiež platil. Je vypísaná verejná obchodná súťaž a tým vám verejné slovo hotovo. Dobre, vážení páni poslanci, je koniec diskusie. Ja by som chcel ešte informovať o tom, že riešime veci, ktoré okrem iného v rámci prázdnin a všetkého si myslíte, že to není, ale funguje. Funguje sa veľmi intenzívne na práci kolaudácie na mestiáku a prípravy projektov na 46 tisíc, ktoré máme parkovisko, ktoré budeme robiť pri cintoríne. Tieto veci sú veľmi dôležité, ktoré by som mal chcel ako približiť. A ďalej je tam ešte akcia obecný úrad za teplenie. Vyskytli sa tam problémy, ktoré sú elektroinštalačné. To znamená, že je logické, že nebudeme robiť len zateplenie obecného úradu, ale musí byť aj nová elektroinštalácia pripravená. Musí sa dať do poriadku inštalácia kúrenie a podobné. Čiže tam sú náklady, ktoré by som si dovolil vás upozorniť na to, že finančná komisia bude mať s tým ako na veľké nároky a problémy, ktoré nás rozpočtu týkajú. Ale pán Košťal, ktorý to má na starosť, má upozornenie na to, že sú to nárokovateľné položky, ktoré sú v tom, že budeme to možnosť riešiť aj z tých fondov, plánov obnovy a podobne, že to bude nárokovateľné. Ďalej máme tam vec, ktorá je veľmi dôležitá aj pre nás, aj pre obec, ako sme získali ďalšie peniaze. Obecný úrad sa nám podarilo ďalšie financie, ktoré sú auto, ktoré by malo byť nové, ktoré by malo byť podľa pána Huraja. Už je to podané v zmysle tých podmienok, ktoré ste vy dávali, či už pán Meňhar alebo pani Meňartová, alebo teda tá komisia, ktorá tam mali nejaké výčitky kvôli tomu, tak sa to jednoducho doplnky alebo doplnenia. Tie veci sa tam dali, okrem jedinej veci, ktorá tam nebude, a to je vyhrievanie sedadiel, ktoré už som povedal, že dobre, to tam nemá význam, aby sa tam dalo
Čiže všetky ostatné veci, lebo to bolo prosto, že všetko je tam. Ja verím, že sa nám to podarí a že teda hľadám, hlavne obecný úrad hľadá aj moje dievčatá a zamestnankyne hľadajú, ako to ide a ne ako to nejde. A to je podstatné, že proste my budeme mať tento prínos. Pracujeme teraz na tom, dneska bola Miška aj Stanka na projekte, ktorý už trvá 7 rokov. Je to tragédia na tých školských učebniach, ktoré tento štát preťahuje. Takže to je ďalší moment, ktorý musíme my dokladovávať a sa to naťahuje. A myslím si, že je tých problémov aj v rámci toho júla, august veľa. A bol by som rád, aby ste, keď v prípade niečoho by ste pomáhali, ale jedinú vec, ktorú by ste mi pomohli odborne, to, aby ste vplývali fakt na to, že ide august, ide teplo, ide a tí decká, bolo by dobre, aby sme sa stretli, aby sme fakt urobili niečo kvôli tomu, lebo tej obci to vrie, tí decká soplivé sú do 4. do rána, sú vedení určitými ľuďmi, ktorí majú 18-19 a jednoducho v tomto by som vás chcel poprosiť, aby ste pomohli a ako čo sa týka obce, my robíme všetko preto, aby sme nejakým spôsobom našli nejaké východiska. Navrhoval by som, hej, či teda, aby sme riešili otázku železnice, ja nehovorím, že tie, že my chodíme dosť. Ide o to, že napríklad, že by sa im vyčlenili určité územné, nejaké územie, napríklad pri tej železnici, tam nič není, hej, alebo pri bunkri na Kompe, hej, lebo tí decká musia niekde ísť, alebo niečo iné, hej, tam nie, to je tam aj vlastníctvo obce. Čiže ako týmto smerom, ja vám nehovorím, že to takto bude, ja vám hovorím, aby to tak týmto smerom, dobre, rozumiete? A to nebolo zle pochopené, že musíte o tú výklad, či to má nejaké územie ako dozor rezervácie, ide o to vytvoriť im prostredie, kde budú chcieť. Je to cieľom, aby neboli v obci, pretože pri pošte, keď o 10. večer idú a je tam banda, ktorá nás to vykrikuje, vyrušuje. Je tam otázka, bola Dunko, volajú druhý občan, hej. Čiže je určitým smerom nejaké teritorium, je možné vyčleniť, ale to je treba dohoda, je to treba sa rozprávať a môžeme, všetko môžeme. No nemôžeš. Že ide o to, že nie, že ako to nejde, ale hľadať, ako to ide. A toto vás chcem poprosiť, aby ste našli určité. Ja som vám aj navrhol určité tieto možnosti, hej. To je všetko. Ja vám ďakujem dneska za túto otázky, na ktoré dostali odpovede. Pani Miškeľko, vidíte rozprávať. Čiže vám ďakujem a prešiel by som, popravil som vám, tak to ešte pani Chmelová, v pondelok prídete za mnou, ja už som to riešil, bude to v pondelok, dobre? No, pondelok sa dostavte. A okolo kej? Do obeda mi volajte. Dobre? Ďakujem vám za... ...zastupiteľstvo.